Už sa nám minuli všetky želania. Už môžeme želať iba našim domácim zvieratám. Ešte tebe. Á, dobre. Takže pre Magdu. Magdu. Nie, tak. Ja mám tarantulu Magdu doma. Chceli by sme vám venovať všetkým pesničku, ktorá sa volá A ja sprostá som si kvôli tebe. Ohoj. Si to lúbila doma polky, keď si bola mladšia, kovásu, salámu, všetko. Teda, ne?